Bononas! Prosím. Prosím! To čo bolo? To je pičus. Jsou mrtvý. Tak jela? Hej! Aj no, jsou mrtvý. Ty blázon. Zomrem. Žiješ? Jsou mrtvý. Lyža! On tu furt. Počúvaj, toto je maximálna. Maximálna. Víš čo? To je piči, no. On tu celý čas čupel. Toto je extrém. A... Dozadu. On mi dal instantnú hlavu. Kde to bylo? Ja hej, mŕtvý. Prebehli ku mne, však si to videl. Som videl iba jedného. Popri siede, hej, iba. Ja. O, je, prebehol. Dostal som jednotku. Instantne mi najebal. Pozri sa! To čo je? Poď do piče! Buzerám tam čupy! Instantná hlava. Čo to je? Piči!